Takže vás zdravíme z odberného testovacieho miesta obec Dulovce, okres Komárno. Pani, poprosím vás, dajte si rúško, choďte von. Nejdem von. Choďte von. Nejdem von. Ja som povedal, že bude dezinfekcia. Choďte von, teraz bude prebiehať dezinfekcia priestorov. Ja som tu ako kontrola, ja ako občan mám právo, A čo máte právo? aby ste sa mi... Pani, takto stojte a budete oprášená dezinfekciou. To bude v poriadku? Dobre, v poriadku. Dobre, Teraz, je o to čo vám moja ide? vec. O čo vám teraz ide? Ja chcem, aby mi predložili doklady, ktoré sú potrebné k testovaniu. Keď prídete na rad... Ja sa nejdem testovať. Ja ako občan mám právo skontrolovať týchto ľudí, či sú to lekári, či sú to zdravotníci a či majú potrebné doklady ohľadom testovania. A teraz o čo vám ide? Akože? Teraz nerozumiem, že o čo vám ide. Už som to povedala 2-krát. Chcete tu narúšať tento priebeh, tento odber? Nie, ja nič Dajte si nenarúšam. rúško normálne, ako máte mať. Nemáte rúško. Citujte mi zákon, ktorý ma prinúti nosiť rúško. Poprosím vás, aby ste ma pustili. Vláda prijala uznesenie nejaké. Počkajte, vám to... Aké uznesenie? Všetci sa riadite nariadeniami, opatreniami vlády, ktoré sú nulitné, nezákonné, neplatné. Je tu odberový pracovník. Ani ti nebudú odpovedať. Majú prestávku. Poprosím, aby sem prišiel odberový pracovník, aby sa mi preukázal všetkými dokladmi, ktoré musíte mať pri testovaní. Nepočkám vonku, pane. Nepočkám vonku. Ale nemôžete tu byť, lebo sú sa momentálne vetra. Ale môžem tu byť, lebo ako občan mám právo na to, aby sa mi všetci títo odberoví pracovníci preukázali náležitými dokladmi. No, riskujete, ale na vlastnú zodpovednosť. Dobre, na vlastnú zodpovednosť riskujem. Ja budem riskovať kvôli ľuďom. Veľmi rada. Poprosím odberového pracovníka, aby sa mi preukázal náležitými dokladmi. A mne si bude prokázať. To je ich súkromný objekt. Prečo sa zrazu skovávajú všetci? Môžem ti? Nie. Dobre, v poriadku. Ak nepredložíte všetky uvedené doklady a oprávnenia, mám ako občan právo vás vyzvať, aby ste okamžite upustili od tohto protizákonného konania. Okamžite, aby ste ukončili testovanie, lebo bude voči vám vyvodená trestnoprávna a hmotná zodpovednosť. Ak neukončíte testovanie, volám 158. Ja volám štátnych policajtov. Chcem podať trestné oznámenie na organizovanú skupinu. Pre podozrenie zo spáchania viacerých trestných činov spáchaných organizovanou skupinou počas núdzového stavu. Poprosím predložiť všetky doklady náležité k testovaniu. Počkajte, pani, vyvajujeme to za chvíľočku. Môžete zatáčať, samozrejme.
Povedzte mi, či je tu vôbec nejaký lekár, ktorý testuje tých ľudí. Samozrejme je tu. Áno, a prečo sa mi neukáže? Prečo sa mi nelegitimuje? Momentálne robili testy, majú kontaminovať veci na sebe, oni sa potrebujú prezrieť, oddychnúť si. Oddychnúť si. Zrazu zaliezli všetci. Akurát tak. Oni vylezú, tak ich poprosím, aby sa mi preukázali dokladmi. Ja nič iné nechcem, len aby sa mi dokladmi náležitými. Štátny orgán? Prosím? Ste štátny orgán? Ja som obyčajný občan Slovenskej republiky, ktorá mám na to právo, Áno, že. aby sa mi preukázali ľudia, ktorí testujú náležitými dokladmi. Vy ste tu ako? Ako veliteľ odberového miesta. Poprosím vás, aby ste sa mi tiež preukázali. Poprosím vaše meno a číslo. To nemôžem vám. Akože nie? Ste povinní mi to dať. Nie. Ste povinní sa mi preukázať. Ja mám svoje, ja sa držím inštrukcií, ktoré mi tam nadriadia. Akých inštrukcií, prosím? No, povedať vám, kto som a to všetko. Aha. Čudujem sa vám, že ste pristúpili na tento čertovský plán. A na celý tento plán Matoviča, psychopata. Na koho čakáme teraz? No, na kolegu. Kolega, my sme pre policajtov. Môžeme to vyriešiť aj toto. Ďalej. Ja poprosím, aby vyšla tá Áno. pani doktorka. No jasné, nech sa páči. Dobre, takže sme volali policajtov a prihlásime sa neskôr z odberného miesta.